Čaute youtubáci a vítajte u ďalšieho videa, ďalšej ochutnávky. Nebojte, budú vlogy. Pôvodne som plánoval, že natočím, som si chcel kúpiť teplovzdušnú fritézu, len bohužiaľ bola vypredaná. Mali tu od pondelka, malo to byť od pondelka do stredy a v pondelok som nemohol. V útorok som obehal 3 hofery a ani v jednom už nemali, takže bohužiaľ. Možno inokedy, není to posledná ponuka. Určite sa niekedy nájde, takže niekedy. Tak som si vymyslel, keď som už bol v tom obchode, že tieto smutíčka som ešte nikdy neochutnal. Je to od značky Gut Hojce. A neviem, ak sa to číta, takže keď tak mi to napíšte do komentárov, že ako sa to presne číta. Gut Hojce. Počkajte, kúpil som, mali tam nejaké druhy, tak toto myslím, že vy uvidíte lepšie. Gut Hojce, toto je nejaké premium smoothie. Zobral som z týchto 4, no však mali tam iba tiež 4 druhy. A z týchto 3, tam mali 4, ale jedno bolo podobné chuťovo namiešané, tak ako to, takto som nebral. No a ideme to skúsiť ochutnať. Dobre, máme tu, zobral som si samozrejme mimoňovský pohárik. Viete, že ja som tiež taký mimoň a milujem mimoňov. Zahrkáme. A toto je jablko, jahoda, ananás a iné ovocia, čo ma trošku teraz prekvapuje. Ale hlavná asi zložka je tam jablko, jahoda a ananás. Neviem, čo tam ešte teda mixovali. Ináč viem, že si to kolega kupuje tieto smutíčka. No, husté to je. Cítim tam viacej to jablko. No, chuť jablka tam prevláda, ale na moje chuťové bunky sa práve prediera ananás. Že najprv jablko a potom, že ananás. Ja som tu! A ja som tu! Si tam, ty kokso. Dobre ti to je. Malinko kyselkavé. Ale je to fakt husté, že to není také riedke. Fakt dobre. Ty kokso, to je fakt dobre. Už viem, prečo sa to kolega kupuje. No, budem to dávať do jedného pohára, dúfam, že sa to nejako neovplyvní. Sice ako toto má vlastne 250 ml. Stojí to nejaký euro 50, tak nejako. Toto máte jak keď si kúpite Red Bulla, hej, ale toto je, by som povedal, zdravšie. Toto smoothie, počkajte, toto dáme nabok. Toto už máme, to je fakt dobre. Smoothie, ananás, banán a kokos. A iné ovocia samozrejme tam píšu. Zahrkáme, nič si pod tým nepredstavujte. Tak. No, vonia to ako bananás. Budem si dávať trošku menej. Ako ja to vypijem určite, pôjde to do chladničky a tak. Ananás, banán a kokos. No tá banán tam cítim až teraz.
Najprv ten drastický ananás, čo bol predošlej fľaši, že ja som tu, tak teraz sa to na prvé miesto, že ja tu budem prvý. No. Ten kokos tam ani necíti. Fakt tam ten kokos ani necítim. A ten ananás sa tam prediera na prvé miesto, že ja budem hlavná zložka. A potom ten banán. A tento asi vďaka tomu banánu je trošku hustejší ako ten jahodový. Ale veľmi dobre. Dobre, potom tu máme apel, mango, marakuja. Dobre, dúfam, že tam nevybehne na mňa ananás zozadu. Že aj tam chcem byť. Takže dáme si jablko, mango, marakuja. Ale ty kokso, neznášam tieto, hento ako, čo to začali tie uzaveriť. Normálne to hento ako, keď si grebľavý, hento a stratíš ten vrchnák, tak tvoja chyba, no. Zaujímavá chuť. Dá si robiť tá marakuja. Malinko som to zakyslil, milujem kyslej na to, ale robím pri tom ksichty. Ale dobre ti to je. Nie, ako tieto dva, hento ako, ja som není zvyknutý až tak na to mango a marakuju, ale fakt dobre. Dobre, máme tu jablko, kiwi a limete, to bude týkať, co to bude kyselkavé, hej. To bude kyselkavé. Som zvedavý. Ale furt čakám ten ananás pozadia, že a ja som tu. Kto má rád ananás, napíše do komentára a ja som tu. Lebo ten ananás sa prediera furt všade. No našťastie z toho jablko, mango, marakuja nevybehol. Uvidíme, či vybehne aj z tohto. Takže jablko, kiwi a limetka. No vôňu neviem priradiť. No tá kyselkavosť nastala teraz. Fakt. Tá limetka nastúpila pomaličky. Ale dobre. Ak máte fakt radi kyselkavé, tak toto odporúčam. Len budete robiť pri tom ksichty, fakt to. Ty kokso, normálne mi aj slzia oči z toho. Je to také dojímavé. Dobre, ale tu chuť jablka tam cítiť dosť. Kiwi tak mierne, ale tá limetka mám skríži ksicht, no. Dobre, poďme na to premium. Premium smoothie. A ešte tam je plus nejaký imún komplex. Dúfam, že nebudem mať z toho komplexy. To je pomaranč, mrkva a mango. To sa mi zdá nejaké tekutejšie, ale ako pomaranč, karotka. To mango je, by som povedal, trošku hustejšie, že tam z toho niečo, ale z karotky a pomaranča je to skôr také tekutejšie, takže uvidíme na to ostatné. Zastrelil by som toho, čo len to ako... Zastrelil by som toho, čo vymyslel tieto
vrchnáky pripojené to... Obrazne, hej, nie naozaj. No mrkvu tam cítim dosť. Aj chuťovo. Mango tam necítim ani trošku. A pomaranča, tak zimne. Tá karotka tam prevláda. A skôr je lepšia ako podľa mňa kombinácia jablko karotka. Pre tých, čo nevedia, že je karotka, to je mrkva. Dobre, máme tu ďalšie smoothie premium. Nejaké Blastful. Prečítajte si to. No nejaké bobulky, banán, Johannisbeere je, teraz neviem, ktoré sú Johannisbeere, čisto maliny to není. Oni tu Rakúšania nejaké ako Johanky volajú nejaké tie bobulky, neviem, čisto trnky alebo kerióny. Ale keď tak si to vygooglite. A kokos je tam, no. Zamiešame. Potrhneme ten vrchnák. Tak som zvedavý. Niečo mi tam vadí. Aha, už chápem. Tam ešte v tom sú... Teraz som to pochopil. Plus... Teraz som to pochopil. Tam sú tie ovsené vločky. Pomleté asi. No lebo extrahovať by som ich asi nevedel. Ale sú tam asi prášok z ovsených vločiek. To mi tam nesedelo. To mi nejako extra nechutí toto. Možno kvôli tým vločkám, ale len takom. No nič, ideme vyskúšať posledné. Ďalší aký komplex, budem mať komplexy dneska celý deň, komplexy asi. Ale... pomaranč, kiwi a nejaké paserované ovocie alebo také niečo. Neznášam tie hento víčka pritentované. Vadí vám tie? Napíšte mi do komentárov, že či vám vadia tie pritentované víčka, hento ako tomu. Či to aj vy utrhnete, alebo to nechávate tak. Dobre, na zdravie. No to tie obyčajné. Tieto premium boli nejaký 20 centov drahšie, hej. Tuto je kyselka z dobrotu. To je ešte viac jak pri tomto. Neviem, čo tam ešte dali. Ty môj, ty sa mi ubíš.
Je tam fakt kyselka. No ale no, najradšej obľúbené teraz tieto. To sú moje obľúbenky. No a čo dodať, no, není to zlé, každý si, by som povedal, že každý si nájde tú svoju chuť. Sú aj väčšie smutíčka, takže každý podľa chuti. Ja som chcel vyskúšať tieto, lebo fakt si to kolega kupuje, tak keď som to tam videl, tak spravím ochutnávku. A on si ešte kupuje ešte nejaké, až takéto, to stojí nejaký 2,50, ale že tam je niečo, aby mal viacej energie, to akože také energetické tam, neviem, ale je to takáto maličká flaštička. Asi takto, pár mililitrov, že preboha, čo si to tak kupuješ, takéto malé, ale to ti dá energiu na celý deň. Takže dobre, no. No tak, dúfam, že toto ja si zoberiem do práce, hej. To tam vychlastám možno ešte po ceste. No a my sa vidíme pri skôr live streame, lebo live streamy pre mňa v poslednej dobe sú ľahšie. A nebojte sa, zasa vlogy začnú. Už len nie moc budem mať dovolenku, takže bude viacej času na chodiť na natáčania tak. Ale fakt z práce, keď človek unavený, tak sa mu ani nikam nechce poriadne ísť. Takže vlogy znova začnú z Viedne. Takže sa majte krásne, ďakujem, že ste si pozreli toto video. Budem rád za odber, like, ak ste tu noví, like aj keď ste tu starí, starnoví, a za zdieľanie. A samozrejme aj za komentár. Dobre, majte sa YouTubáci, ďakujem vám a vidíme sa pri streame alebo pri ďalšom videu. Čau, čau.